Daňovodvodový odvodový seriál pokračuje, poznáme už aj tretiu časť reformy, ktorú dnes predstavil minister financí. S Radovanom Duranom sa opäť pozrieme na ohlásené zmeny, ktoré sa tento raz majú týkať zdaňovania firiem. V zásade je to dobrý krok, zníženie sadzby, aj flexibilné odpisy, aj to skupinové zdaňovanie, ale ten spôsob kompenzácií je poniekud nešťastný ako som spomínal, na to, aby sme mohli robiť daňovú revolúciu na Slovensku, my potrebujeme vytvoriť priestor. Keď je na stole 5 miliardový deficit, tak ten priestor sa robí ťažko. Vítam vás pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Dnes sme sa dozvedeli viac o tretej časti z daňovo-odvodovej reformy, ale príbeh bude ešte predsa len pokračovať, pretože dnešok sa týkal len firiem a ešte má nasledovať časť týkajúca sa živnostníkov a potom ešte nejaká záhada. No ale o tom sa viac máme dozvedieť v piatok. Tak teda k tým firmám opäť viacero opatrení, prejdeme si to, pozrieme sa, čo všetko znamenajú. Poprvé je to zníženie sádzby dane z príjmov právnických osôb, teda zdanenia firiem z 21 na 19 To znie ako pozitívna správa, no súčasne na vykompenzovanie toho rozdielu, ktorý vznikne v štátnom rozpočte, má prísť zvýšenie dane z dividend zo 7 na 9 a zavedenie e-faktúry, ktorá má zabezpečiť viac financií vďaka eliminácii keď sa toto teda celé sčíta, bude to stále pozitívna zmena, ako by si toto vyhodnotil ako taký balíček? Najprv to samotné zníženie sadzby je určite pozitívna zmena, aj keď ju nemôžeme považovať za revolučnú, pretože je to vlastne návrat k tej starej sadzbe, ktorú sme tu mali aj pred desiatimi rokmi a bola zvýšená za takých iných okolností, keď to poviem veľmi eufemisticky. Ale ak to porovnáme so sadzbami, ktoré sú teraz v Maďarsku alebo v Poľsku, tak tá sadzba nie je nejako extrémne nízka. A rovnako len ten samotný akt zníženia sadzby revolúciu nerobí. Revolúciou by bolo napríklad návrh estonskej dane na Slovensku. Keby sme prešli k tomu, že Estonci zdaňujú len dividendy, nezdaňujú zisk a tento návrh už prejalo Lotyšsko a momentálne stojí na stole v Litve, tak vtedy by sme sa mohli baviť o revolúcii. Prosím ťa ešte k tým dividendám. Uh... Ide tam teda o samotný zisk, ktorý firma vyprodukuje. Vysvetlí to prosím ťa v skratke. Firma má náklady a príjmy, oprávnené daňové náklady. Po odpočítaní všetkých e, možných nákladov vzniká hrubý zisk alebo daňový základ, z neho je odvedená daň a potom ostane už vlastne zisk po zdanení. A ak sa rozhodne tento zisk vyplatiť vlastníkom firmy, tak to je dividenda a vtedy nastupuje tá 7% na daň. Čiže je to vlastne dvojnásobné zdanenie tej istej sumy. Najprv je získ zdanený na úrovni firmy a potom je získ zdanený na úrovni toho vlastníka. Áno, ok. Ideme k druhému bodu. Ten má názov Flexibilné odpisy majetku na produktívne investície pre firmy. A má to teda znamenať, že pre firmy nákup takých prostriedkov, ktoré majú zvýšiť produkciu alebo rozvinúť podnikanie, výrobná linka alebo niečo, čo podnikateľ využíva v tom svojom podnikaní. No a má ísť o slobodu v tom, aby si túto investíciu zapísal do nákladov postupne v častiach počas viacerých rokov, že môže sa rozhodnúť v akom období si to teda odpíše a tým si zníži základ dane. Takto si ten základ dane môže znížiť firma maximálne o 50 konkrétnom roku. Opäť znie to dosť zložito, môžeme si celý tento proces ilustrovať na nejakom konkrétnom príklade, aby sme si to vedeli predstaviť. Tak ja keď si kúpim stroj na šitie punčocháčov, tak ho môžem rovnomerne povedzme 4 alebo 8 rokov odpisovať. To znamená, že daňový základ si každý rok, keď ten stroj ma stal 1000 eur, budem znižovať o 250 eur podľa týchto nových pravidel by som si vlastne celých 1000 eur mohol odpísať už v prvom roku, ale v následujúcich troch rokoch by som si neodpísal nič. Takže z pohľadu štátnej kasy je to absolútne neutrálne, pretože ja si nemôžem odpísať viacej. Odpíšem si toľko isto. Akurát si budem odpisovať podľa toho, ako to môjmu biznis plánu vyhovuje. Takže táto flexibilita je určite vítaná. Je to dobré, malo to byť už dávno ale štát to vlastne nič nestojí. On si na konci dňa vyberie rovnako veľa daní. Jasné, takže skôr taký ústretový krok. Takže pozitívne. Ďalším bodom je skupinové zdaňovanie pre firmy s rovnakým majiteľom, ktorých môže byť aj viacej, ale musia mať rovnaké podiely. Takýmto spôsobom si majiteľ môže vysporiadať zisky a straty, ak teda v nejakej z jeho firiem príde k strate, tak túto si môže vykázať tým ziskom a tak toto vyrovnať. Každá firma popri tom má mať ale samostatné účtovníctvo. Toto hodnotíš pozitívne? V zásade áno. Je to vlastne o tom, že ak v jednej firme vznikne daňová povinnosť a v druhých vznikne daňová strata, tak sa môžu navzájom tieto povinnosti a straty započítavať a teda vlastník týchto firiem bude platiť daň na základe jeho celkového vlastníctva firiem. Z pohľadu podnikateľa je to určite výhoda, pretože malo by byť na ňom, ako sa rozhodne daň štátu odviesť, on môže cítiť, že aj firma, ktorá je práve v strate, má budúcnosť a má to potom jednoduchšie keď ju môže podporiť tou ziskovou firmou, že sa tá jeho daňová povinnosť zníži celková. Takže pridá to na flexibilite a môže prežiť viac firiem a ľahšie sa bude podnikať. No a opäť ideme k dôležitej časti, odkiaľ majú byť zdroje na pokrytie týchto zmien. To zvýšenie dane z dividend a zavedenie e-faktúry, tak to sme spomínali už na začiatku. Okrem nich to majú byť aj opatrenia proti podvodom ktoré majú priniesť 60 miliónov eur a už tie slávne tzv. dynamické efekty, čo má byť zabezpečenie vyššej chuti k podnikaniu alebo väčšej produktivite aj spotrebe. A toto má priniesť 100 miliónov. No a najväčší balík má priniesť zvýšenie daní pre banky, monopoly a oligopoly. A minister financií ich chce zvýšiť tak, aby tým do rozpočtu získal 200 miliónov eur. Takže tak ako si to popisoval už v predchádzajúcom dieli, že to ide tak od konca, je určené koľko potrebuje štát získať do rozpočtu a podľa toho určí, aké percento to má byť. Poďme aj my teraz od konca, keď hovoríme o tých oligopoloch a monopoloch, aké firmy by to mali byť, nepovedal ani Igor Matovič, neuviedol, ktoré presne má na mysli. Aké firmy si pod týmito pojmami predstaviť a aký je vlastne rozdiel medzi monopolom a oligopolom? Keď sa na Slovensku hovorí o monopoloch a oligopoloch, tak sa tým majú na mysli predovšetkým firmy, ktoré vytvárajú objemovo vysoký zisk a sú to predovšetkým energetické firmy, mobilní operátori, možno niektoré dodávateľské alebo obchodné firmy, ktoré majú dominantné postavenie, ale... Ich zoznam je vlastne daný tým, že my už na Slovensku máme takúto daň a volá sa to odvod subjektov pôsobiacich na regulovaných trhoch a v podstate všetky trhy na Slovensku sú nejakým spôsobom regulované. Takže môže ísť o zvýšenie tejto sadzby, na ktorej už dnes štát vyberá viac ako 100 miliónov ročne, alebo môže byť to rozšírenie nejak inak, ako sa to zadefinuje a v zásade monopol a oligopol hovorí o tom, že na tom trhu je málo subjektov, buď jeden, keď je to monopol, alebo je dominantný, alebo môže ich byť v jednotkách viacej, vtedy hovoríme o oligopole. Ale dohromady ide o selektívnu daň, ktorá slovenskému podnikateľskému prostrediu alebo daňovému systému dáva nálepku. Zahraniční investori sú na to zvlášť citliví, pretože ona hovorí, tu v tejto krajine vznikajú selektívne dane a môže sa stať, že aj váš biznis bude zaradený do takéhoto okruhu a váš čistý zisk z vašej investícií môže byť nižší. Takže ja som bol veľmi sklamaný, že toto sa tam opäť objavilo. Ja som dúfal, že po zrušení bankového odvodu sa s touto kartou už nebude hrať, pretože to je skôr taká ľavicová karta a treba to vidieť aj v súvislosti s prvou časťou balíčku, ktorý je za 1,2 miliardy a sú tam neadresné a veľmi drahé dávky. Či je to rekreačný bonus za 320 miliónov, alebo neadresné poskytovanie kruškovného. Keby to kružkovné dostávala len polovica detí, keby zanikol rekreačný bonus, tak to vytvorí priestor 600 miliónov eur a potom by sme nemuseli siahať na selektívne dane a opäť e, hrať hru s bankami o vyššie zdanenie, pretože... Každý subjekt, či je to oligopol alebo monopol, sa snaží dodatočné náklady, a tým sa myslí aj daň z príjmu, preniesť na koncového zákazníka. Takže tie dane nakoniec zaplatia vo vyšších poplatkoch sami spotrebitelia. A môže si štát len tak povedať, že tieto konkrétne firmy proste zdaním viac, že tam je legislatívne nejaký mechanizmus, vďaka ktorému zaradí konkrétne firmy medzi tieto selektívne zdaňované, alebo ako si to nazval? subjekty pôsobiace na regulovaných trhoch. A ja si nepamätám, že či prebehol tento odvod aj cez ústavný súd, alebo či to len niekto chcel, ale vzhľadom na to, že ten odvod, ktorý dnes máme, nie je aktuálne spochybňovaný, tak asi to možné je a je to asi aj v súlade s ústavou. Áno. No a teraz k tým bankám. Ohlásené vyššie dane vraj sú niečo iné ako ten starý bankový odvod. Pri popisovaní bankového odvodu z minulosti minister financí počas tlačovky dokonca hovoril, že banky si tento bankový odvod neskôr zaučtovali v úrokoch na štátnych dlhopisoch, ktoré odkúpili od štátu a týmu dali pôžičku. A teda štátny rozpočet z toho nič nemal, len PR. Vysvetlíš prosím ťa, v čom spočíval ten starý bankový odvod a ako to bude s touto novou vyššou daňou, ako to má byť po novom? ten starý bankový odvod sa vypočítaval na základe aktív banky. To znamená, že on ani nesúvisel s tým, že či je banka zisková alebo nie je zisková. To je skutočne veľmi zlý nástroj. Akákoľvek daň, ktorá v prípade podnikateľského subjektu sa viaže len na majetok, je veľmi zlým nástrojom, pretože vlastne požaduje platbu aj od firmy, ktorá je v strate. A pre mňa to bola nová informácia, že banky si účtovali tento bankový odvod do úrokov, pretože v ekonomii vieme, že cena vzniká na základe nejakej dohody medzi dvomi subjektami. Na jednej strane je to štát, ktorý si chce požičať a na druhej sú to banky, ktoré môžu štátu požičať. A možno vznikla dohoda na tom, v súvislosti s tým memorandom, že banky teda znižia svoju požiadavku na úrokové plnenie od štátu, ale predstava, že teraz tá nová daň e, sa nepremietne buď to do tejto úrokovej sadzby, alebo sa nepremietne do poplatkov, ktoré platia klienti bank, je naivná. Áno, na to som sa chcela opýtať, lebo to tiež odznelo počas tlačovky. Minister financí hovoril, že banky vraj neprevedú vyššie dane do cien, lebo podnikajú v konkurenčnom prostredí. Takže tomuto sa zjavne veľmi veriť nedá, hej? Ja s tým nesúhlasím. Takto jednoducho tú ekonomickú analýzu urobiť nemôžeme. A je to ako logické, prírodzené správanie ekonomického subjektu, že sa snaží dodatočné náklady preniesť na klienta, pokiaľ on nemôže alebo nechce odísť. Áno, jasné to určite, že logické je. A teraz klasický na záver, zhrňme si to, keď vezmeme tieto opatrenia do úvahy celkovo, môžu pomôcť a vylepšiť podnikateľské prostredie, eliminovať šedú ekonomiku, jednoducho pôsobiť pozitívne. Ja som ešte v úvode zabudol spomenúť, že my máme na Slovensku dnes aj skupinu firiem s nízkymi tržbami do zhruba 50 tisíc eur, ktoré využívajú sadzbu 15%. A tá v tej prezentácii nezaznelá a dá sa to teda interpretovať tak, že táto sadzba bude zrušená. Minimálne pre tieto firmy nastane zhoršenie situácie, pretože nie len, že budú platiť vyššiu sadzbu dane z príjmov právnického osôb, ale potom ešte aj vyššiu sadzbu z dividend. Pardon, len nech si to ujasním. Firmy, teda, ktoré mali nejakú nižšiu mieru obratu, zisku, tak tie mohli využiť túto možnosť, že platili nižšiu daň? Áno, to boli firmy, ktoré mali ročné tržby, myslím, že nižšie ako 50 tisíc eur. Uh -huh. Toto teda zjavne z toho celého plánu vypadlo, keďže to nezaznelo ako hovoríš. To je z tohto hodnotenia rozhodne negatívum, čo ten zvyšok a nejaké to komplexné zhodnotenie. V zásade je to dobrý krok, zníženie sadzby, aj flexibilné odpisy, aj to skupinové zdaňovanie ale ten spôsob kompenzácií je poniekud nešťastný. Ako som spomínal, na to, aby sme mohli robiť daňovú revolúciu na Slovensku, my potrebujeme vytvoriť priestor. Keď je na stole 5 miliardový deficit, tak ten priestor sa robí ťažko, ale čo je skutočne kontraproduktívne, je keď v tej istej situácii sa navrhujú vysoké, neefektívne, neadresné, dlhodobé výdavky, tak ako boli predstavené v nedelu. Keby som nevedel, že tu mám rekreačný bonus za 321 miliónov a že tu mám škôlkovné v takom obrovskom objeme aj pre ľudí, ktorí túto podporu nepotrebujú, tak by som sa na to mohol pozerať inakšie, na tieto kompenzačné opatrenia, ale z tohto pohľadu je to vyslovene kontraproduktívne. Tá daňová reforma by mala podnikateľskému sektoru pomôcť, takto sa to tvári, tak, že to bude fiskálne neutrálne. Je pravda, že sa majú obmedziť daňové podvody. To je legitimné právo štátu týmto spôsobom zvyšovať daňovú spravodlivosť. Ale aby sme sa mohli baviť o reforme, nebodaj o revolúcii, tak by muselo dôjsť aj k celkovému poklesu daňového zaťaženia celého podnikateľského sektora a k tomu sa neschyľuje. K čomu sa schyluje ešte v situácii pre SZČO, teda živnostníkov a v tzv. pomenovanom reštauračnom balíku zmien, tak to nás čaká ešte v neočakávanom ďalšom pokračovaní, ktoré by malo prísť v piatok. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Ak vnímate obsah, ktorý vytvárame ako hodnotný, budeme vám veľmi vďační, ak našu činnosť podporíte. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.